Vítajte pri poslednom vydaní Levočského týždenníka v roku 2015, v ktorom sa vám pokúsime priblížiť atmosféru uplynulých vianočných dní. Sneh im ráz tento raz chýbal a mesto zahalila hustá biela perina z hmly spôsobená inverzným počasím, no to, čo bolo nad ňou, pripomínalo rozprávkovú krajinu na pobreží mora. V našej úvodnej reportáži vám priblížime, čo dokázala vykúzliť už spomínaná inverzia nad Levočou pri pohľade z neďalekej úlože v prvý sviatok vianočný. Živý Betlehem, zvieratká i sprievodný program aj tohto roku prilákal na nádvorie kláštora minoritov, jednotlivcov i celé rodiny. Vianoce maľované pieskom v podaní Evy Ajbazovej z Ruska ponúkli návštevníkom vianočných trhov mimoriadny vizuálny zážitok. Pre zmenu hudobný zážitok počas vianočného koncertu ponúkla Levočanom dvojica Natasha Wright a Alfred McCreary. Tradície Vianoc našich starých mám priblížili svojim spolužiakom počas Vianočnej akadémie aj žiaci základnej školy na námestí Štefana Kluberta. Deň pred Štedrým dňom odovzdalo mesto do užívania nové street workoutové ihrisko ako vianočný darček levockej mládeži. Záver Vianoc priniesol aj tradičný tenisový turnaj o vianočnú raketu. Prajeme príjemné a nerušené sledovanie. Netypicky dlhotrvajúce inverzné počasie, ktoré s malými prestávkami panovalo počas decembra, poznačilo aj celé tohtoročné vianočné sviatky. Hrúbka bielej periny z hmly sa zo dňa na deň menila, no to, čo bolo nad ňou, vytváralo dojem prímorskej krajiny, obklopenej vencom hôr s malými ostrovčekmi utopenými niekedy v pokojných, inokedy zas rozbúrených vlnách bielej peny. Vychutnajte si teraz západ slnka pozorovaný v prvý sviatok vianočný z úlože. Vianoce bez živého Betlehemu na nádvorí kláštora minoritov si už mnohí Levočania ani nevedia predstaviť. Určite nie. Musí byť živý Betlehem, stromček, všetko.
že je to každoročná tradícia a bez toho by to už nešlo. Tradícia živých Betlehemov je stará niekoľko storočí a spája sa s menom zakladateľa františkánskej rehole. Ten živý Betlehem sa v súčasnosti stáva taký dosť populárny. Pre všetkým je to mesto, sú tu zvieratka na tí deti z tých panelákov, aspoň môžu sa trošku tak aj s tou prírodou spieť. Na... Je to také príjemné v tomto čase vianočnom. Toto už je vlastne 15. krát, čo sa robí tento živý Betlehem ako tradične. Jednoducho je to taká atmosféra, kde si môžete pripomenúť to narodenie Ježiša Krista. Je tu živý Betlehem, kde sa každú polhodinku striedajú živé sochy, čiže ľudia ktorí, a dobrovoľníci. A taktiež ako atmosféra Betlehema, čiže so zvieratkami, s ľuďmi. Roli živých betlehemských sôch sa tak ako po iné roky zhostili dobrovoľníci zo spoločenstva Pavol. Už svätý František, ktorý žil v 13. storočí, ktorý prežil to svoje vnútorné obrátenie, stal sa dobrovoľne chudobný, hoci pochádza z šlachtického rodu, tak on, ako tradícia uvádza, zhruba v tom 13. storočí, urobil taký prvý raz živý Betlehem v mestečku Gréčo. Podľa všetkého to bol asi tiež nejaký živý Betlehem, boli tam nejaké zvieratka. Čiže odtedy sa traduje tá tradícia. Je to trošku aj taká vlastne aj cez Františka, aj františkánska tradícia. Je to úplne super pocit, taká radosť pre ostatných, že tak rozdávame trošku radosť, aj úsmev. Niektorí sa prizastavia, opýtajú sa. Hlavne pre deti je to taký zažitok. A možno hlavne taká radosť, že videli toho Ježiška, že si ho mohli pohľadkať a tak hlavne asi tá radosť. Je tu stále kopec ľudí, ktorí sa tešia s nami, prídu sa pozrieť, odfotiť si Ježiška aj nás. Spoločné foto s Betlehemcami ako pamiatku na tohtoročné Vianoce strávené v Levoči absolvoval v kostýme kráľa Baltazára aj Mozambičan Benjamín, ktorý študoval na Slovensku. Mozambik bol kedysi portugalskou kolóniou, takže kresťanské tradície Vianoc tam poznajú rovnako ako u nás, no pri väčšej skromnosti. Je to pekné, ja som tu bol pred chvíľou, pretože som znova sa vrátil sa pozrieť a prvýkrát to vidím a to pekné to vyzerá. Zaujímavé, pretože tie zvyky väčšina európske krajiny takto oslavujú, no ale tu na Slovensku inak som všimol, že tu ľudia sú viac nabožní ako inde, kde som bol a... Je to pekné. Ale väčšina Vianoc u nás sú tak len väčšina do kostola, ako tá ceremonia, ale rodiny oslav väčšina tak nový rok, ako rodina tak sedí v kope, ako teda. A darček, neviem, možno tí trošku solidnejšie, bohatejšie rodina sa delia darček, ale my väčšina len tak sedíme do kopci, jeme spolu. Okrem živého Betlehemu sa veľkej obľúbe najmä u tých najmenších tešili zvieratká. Zajace, sliepky, kozy. Mne sa najviac páči asi na tom, že sú tu veľa zvierat a mám možnosť ich vidieť a nakrmiť. Na návštevníkov živého Betlehemu aj tento raz čaká moderovaný program, rovnako tak i sladké občerstvenie. A toto je také príjemné, trošku sa aj zabavenie tu tiež, možno sa napiť teplého čaju alebo pečeného čaju, tak to nazývajú, že tá rodina sa tu stretne, hlavne sa tu stretnú priatelia, môžu sa porozprávať, počúvať peknú hudbu. Prídu proste deti, hrajú, spievajú koledy. Samozrejme je tiež možnosť sa ísť pomodliť do kláštornej kaplnky. Vedľa je taká miestnosť, volá sa to workshop. Deti si môžu kresliť. Proste, aby aj tí deti v tomto čase mali nejaké také zaujímavé činnosti. Spracúvame rôzne namety. Napríklad tu je taký maličký darček s prekvapením, alebo vyrábame stromčeky. A tak, aby sme potešili deti, vlastne robia to animatorky z Erka. No a tých, ktorí tohtoročný živý Betlehem nestihli, možno poteší informácia, že o rok na prvý sviatok vianočný tu bude znova. Umenie piesočných animácií alebo aj sand art patrí medzi nové smery výtvarného umenia, ktoré je v našich končinách málo známe. Jedinečnú možnosť zoznámiť sa s týmto elektrizujúcim umením mali návštevníci vianočných trhov v Levoči, a to vďaka ruskej umelkyni Eve Ajbazovej. Ruská škola je momentálne najlepšia, alebo patrí medzi najlepších na svete. Eva patrí medzi najlepšie žiačky tejto peterburskej školy pieskovej animácie.
jazdí po celom svete, kde uvádza svoje umenie. Tento rok bola špeciálna trasa Egypt, Južná Korea, Nemecko, Levoča, Nemecko, Mexiko. Talentovaná umelkyňa sa pred levočským publikom prezentovala polhodinovým programom s výsostne aktuálnou tematikou. No, je to program, Tento program bol venovaný histórii Vianoc, no nie len tej cirkevnej, ale aj svetskej v spojitosti s tým, ako ľudia prežívajú tieto veľké sviatky so svojimi rodinami, s darčekmi a dúfam, že každý si v tom našiel niečo svoje. Dajte na sebe až toto blízke. Eva sa tomuto umeniu venuje už viac rokov a neustále ho zdokonaľuje. Piesočná animácia zanimuje 5 let. Pieskovej animácii sa venujem 5 rokov, no nemôžem povedať, že proces učenia možno skončiť kedykoľvek. Každý deň prináša niečo nové a pokrok v tomto umení závisí od toho, koľko času denne mu venujete. Isté je, že teraz to z umeleckého hľadiska vyzerá lepšie ako pred 5 rokmi. 5 let nazad. Vôbec pobrazovanie chudožník. Jej pieskové obrazy rozprávajú príbehy, ktoré sa v priebehu minút menia a s nimi sa postupne mení to, čo divák vidí na projekčnej ploche. To je všetko pridúmané, no естественно изначально. Všetky obrázky som si vymyslela, no pripúšťam, že na výjav Madony s dieťatkom som inšpiráciu čerpala z obrázkov, ktoré som niekde videla, no to, ako to vyzerá, keďže je to maľované pieskom, všetko je výsledok práce mojej fantázie a rúk a dúfam, že je to neopakovateľné. Moja robota mojej fantázie i rúk. Nepovtarímo, ja nadies. Nezanedbateľnou súčasťou vystúpenia je aj hudba znejúca v pozadí, ktorá dotvára celú atmosféru. Výber muziky je veľmi dôležitý, Eva si ho robí sama, je dôležitá atmosféra, je dôležitá minutáž a je dôležitá, keď je muzika pomalšia, umelec robí ťahy rukami pomalšie, keď je rýchlejšia, rýchlejšie, aby ten divák to preciťoval, aby ani necítil, že sa maluje. Piesočná animácia je mladým umením a väčšina umelcov s ním začínala formou samouky, podobne ako Eva. Ľudia, ktorí interesujú sa tým, chcú učiť sa, естественно, они ищут информацию в интернете. Ľudia, ktorí by sa tomu chceli venovať, majú možnosť na internete nájsť množstvo článkov. Z roka na rok sa tomuto umeniu venuje viac a viac ľudí, niektorí umeleckým smerom, iní zas ako relaxáciu. V Rusku sú však aj kurzy, jeden som navštevovala aj ja, no nejaká špeciálna škola zatiaľ neexistuje. Do budúcna však pripúšťam, že by som takú školu mohla otvoriť aj ja. V budúcnom vse vpredí, možno ja odkroju taký inštitút, ja ešte neznám, môže byť, da. Kongresová sála, ktorá sa neustále zaplňala, len s nemým úžasom sledovala obrázky vychádzajúce spod šikovných rúk sympatickej Rusky, no v závere jej umenie odmenili potleskom v stoji. Mestské kultúrne stredisko pripravilo Levočanom, no nie len im, k Vianociam exkluzívny darček v podobe koncertu nemeckej speváčky Natasha Wright a amerického klaviristu, skladateľa a speváka Alfreda McGreryho. S Natashou spolupracujeme, myslím si, od roku 2008 a nejak, ako to už býva, slovo dalo slovo a skúsili sme urobiť pár vianočných koncertov už minulý rok, ktoré mali veľký úspech, tak sme to skúsili aj tento rok a zdá sa, že to vyšlo aj tento rok. Obaja interpreti sa hýbu vo svete pop music a tak Natasha ako aj Alfred majú za sebou plodnú spoluprácu s mnohými svetovými hviezdami. Natasha je dodnes členkou skupiny La Bouche, to by si tí mladší budú poznať, z 90. rokov. Spolupracovala s DJom Bobom, s Hedevejom a Alfred, najväčší vlastne jeho úspech je spolupráca s Michaelom Jacksonom, s Eltonom Johnom, Stevie Wonderom. Yeah, it's not so difficult. Many years ago when Michael became Michael Pred mnohými rokmi, než sa Michael stal veľkým Michaelom Jacksonom, naša rodina s ním spolupracovala ešte v dobe, keď boli len Jackson 5. Spolu s bratom sme navrhli malú úpravu aranžmánu piesne We'll Be There, ktorá sa Michaelovi veľmi páčila. Bol úžasným človekom a muzikantom a tak, ako som povedal na dnešnom koncerte, veľmi nám chýba a ďakujeme Bohu za to, že máme jeho hudbu. And as I said in the concert tonight, we really, really miss him a lot, but thank God we have his music. Feed me,
Repertoár koncertu tvorili najväčšie svetové hity, svetoznáme balády, vianočné a gospelové piesne, ktoré umocnili osobitú vianočnú atmosféru celého koncertu. Dokonca pri skladbe Tichá noc sa jedným veršom v slovenčine pridali aj diváci v hľadisku. It was an amazing evening. The audience was fantastic. Bol to úžasný večer, diváci boli fantastickí. Už od prvého momentu, keď Alfred vystúpil na javisko, nás prijali a veľmi sa im páčili všetky piesne, ktoré sme vybrali, či už vianočné alebo gospelové. Bol to jeden nádherný večer. And it was an amazing evening. Úžasný, krásny, veľmi príjemný. Vynikajúco. Pekný kultúrny zážitok. Beautiful, nice, very, very nice. Fantastický performance. Veľmi sme sa zabavili, boli tam piesne fakt všetky generácie, bolo to úžasné. Natáša a Alfred sa ukázali ako majstri svojho remesla. Divákov v hľadisku nielen rozospievali, ale niektorých aj vyťahli na pódium a roztancovali. Ten začiatok bol trošku taký spomalený, ako my sme takí konzervatívnejšie Európania, si myslím, a oni to už majú v krvi a oni tak sa snažili z nás vytlosť trošku, že by sme sa aj my vedeli zabaviť. Myslím, že to bolo super. No a diváci si na záver vypýtali ešte dva prídavky, ktoré naozaj stáli za to. Veď napokon posúďte sami. Kresťanských tradícií, ktoré časom zľudoveli, sa niesla aj Vianočná akadémia žiakov základnej školy na námestí Štefana Kluberta. Program sme pripravovali v rámci krúžkov a samozrejme s vianočnou tematikou, takže rodil sa postupne. Celá škola máme pocit, že deti aj učitelia, že Vianoce sú viac menej komerčná záležitosť, tak sme sa rozhodli vrátiť sa do čias našich starých mám a pripraviť niektoré z tých ľudových zvykov, ktorých oni žili. Pravidelnými hostiami Vianočných akadémií sú i deti z materskej školy na Hermanke. No s touto školou máme spoluprácu dlhoročnú. Radi tu chodievame a často tu chodievame. Každý rok sa tu chodievame pozrieť na ich pripravený vianočný program. Vždy ho majú krásny, tak verím, že aj toho roku budú mať krásny program. Vianoce sú všeobecne vnímané ako rodinné sviatky, na ktoré sa tešia predovšetkým tí najmenší, no ich žiariace očká zas oblažujú duše dospelých. S pribúdajúcim vekom však prichádzajú a odchádzajú akosi rýchlejšie. Keď som bola ja dieťa, tie Vianoce boli nádherné. Mám pocit teraz, keď som dospela, že prídu tak rýchlo, že ani neregistrujeme, že sú Vianoce, a práve preto sme chceli tým deťom urobiť predvianočnú atmosféru, aby sme ich potom mohli tie Vianoce naplno prežiť a precítiť. Mini akadémia, pomenovaná podľa záverečnej piesne celého programu Daj Boh šťastia tejto zemi, ponúkla staré ľudové hry a piesne z Spišského regiónu. Ústredným číslom programu bola stará betlehemská hra obohatená ľudový humor s tradičnými postavami, ako sú Valasy, Bača alebo Starý, ktorý mal najväčší úspech u všetkých divákov, ktorého odmenili veľkým smiechom aj potleskom. Boja vo veľkým strachu. Bo tu dneska bár z veľo národa. Tu som, bratku Fedore, ale kde je náš brat Kubo? Kubo! Kubo! No a v zámere sme samozrejme skončili už tradične hrou o narodení Ježiška. Vítaj, vítaj, Ježišku, kráľu náš. Ja si opetujem takú jaterničku, co sama vyskočí na paličku. Ježišku, či si tu, či nie? A co robíš? Spíš? A ja si oferujem takého barana, že ho nezíš od večera do rana. Ale ideš, starý! Aj napriek tomu, že Vianoce sú už za nami, ešte stále sme v očakávaní nového roka a tak vám ponúkame niekoľko vinšov. Vinšujem vám tieto sviatky, že by ste jedli len oplatky, koláče sladké bez jeľu, že by vám bolo ku zdraviu. Ja maličky, neveličky, pýtam si ja do kapsičky, kus koláča, kus mrváča, vypustím vám z kapsy vtáča.
vtáča. A ja malý žiačik spiem ako vtáčik. Korunku im dajte, s Bohom ostávajte. Vinčujem vám na sviatky, na zdravie vinčujem, na peci klobásku čujem. Od Boha lásku, od ľudí priasku, 100 zlatých do mieška, plný dvor statku a po smrti kráľovstvo nebeské. Šťastie, zdravie, pokoj svätý, ja vinčujem vám. Ten starý rok prežiť, nového sa dožiť, novšieho, pokojnejšieho. A ako prezradila pani riaditeľka, tohtoročné vianočné prázdniny budú poriadne dlhé. Mali by sme nastúpiť 8. januára, ale je to piatok, takže udeľujem riaditeľské voľno všetkým žiakom školy a nastúpime až 11. januára. A aby školáci zo zvyšných základných škôl nesmútili, riaditeľské voľná majú aj oni, a tak školské povinnosti začnú až 11. januára. Fenomén street workoutu alebo aj cvičenia na ulici sa postupne udomácňuje aj v našich zemepisných šírkach, o čom presvedčajú najmä časté videá na internete, ale aj skupinky chlapcov cvičiacich, kde sa len dá. Nepoužívajú pritom činky ani iné špeciálne náradie, úplne si vystačia s hmotnosťou vlastného tela. Tento šport vznikol v Amerike, v Bronxe, vymysleli ho černosi, tým, že nemali peniaze na drahé posilovne, tak si dali vyrobiť takéto tyčky, hrázdy, bradla. A tento šport sa rozvíjal postupne už aj do Československa. Ja neviem, 10 rokov dozadu možno to tak na Slovensko prišlo. A ľudia si ho začali všimať, no tak vybavovali v každom meste, aby sa postavili tieto tyčky. Cvičili, zjednotili si týmy a chodia teraz po súťažoch. A tak za tých pár rokov sa to už berie za taký oficiálny šport. Tak aspoň nesedia doma za počítačom. Dobrý je v tom, že cvičíte, niečomu sa venujete. Cvičíte takto aj mentálne, aj fyzicky. V Levoči sa tomuto športu začala vážnejšie venovať skupina mladých chlapcov vo veku okolo 14-15 rokov. A mne to ukázal David Oravec. Dali sme sa dokopy, spojili sme jednu veľkú skupinu. Cvičili sme vždy na pramení na jednej hrazde, nebolo dostatok toho cvičenia. Sme skúsili dať na našu stránku oficiálnu Street Workout Levoča, že potrebujeme niečo také na cvičenie. Tak pán primátor si našimol. Ja som chlapcov odpozoroval na sídlisku, ako v podstate cvičia na detských prelieskach, a primeranie ich váhe a veku to nebolo vhodné, tak dohodol som sa s nimi, že do konca roka pripravíme pre nich niečo. Primátorov prísľub aj vďaka širokej podpore poslancov nadobudol reálnu podobu a deň pred Štedrým dňom odovzdalo mesto do užívania nové street workoutové ihrisko na sídlisku Západ ako vianočný darček mládeži. Určite áno, jednak aj tie práce finišovali sa, museli sme ísť cez verejné obstarávanie, elektronická súťaž prebehla a som rád, že sa to stihlo do konca roka. Celé ihrisko aj s podkladom stalo 5000 eur. Do mládeže, ak sú cieľe vedomo investované peniaze, nikdy nevyjdu na vnímoč. Je to, myslím si, že aj také cieľavedomé využitie ich voľného času a je to aj jedno z ďalších športovisk pre mladých ľudí. Tak podľa mňa je to super, zatiaľ nám to stačí. A už sú tu všetko, je tu tyčka na vlajku, sú tu hrazdy na freestyle, na skoky, hrazdy na cvičenie z vlastnou váhu. Potom je tu bradla na dipy, na kliky a na také. Dosť sa tešíme, už každý deň tu sme a už aj viac ľudí tu chodí cvičiť. Keď si necvičil, ako by si trávil svoj voľný čas? Neviem, asi pri počítači doma alebo dačo také. Keď sa ľudia vedia, čo majú robiť, je to tu pre každého, kto chce prísť si zacvičiť a je to len dobre, žiadne nevýhody to podľa mňa nemá. Pri otvorení ihriska predviedli mladí športovci niekoľko cvičení, ktorými sa už prezentovali na viacerých súťažiach tohto typu a majú aj svoje méty. Nejaké súťaže sme už máme za sebou, tiež nejaké miesta povyhrávané. V Bratislave bol, ja som bol v Trenčíne, v Lipovskej Tepličke a tiež mám teraz plán na majstrovstvá Slovenska ísť. A takto. Street workout svojou podstatou vychádza z kalisteniky, ktorú využívali už starovekí Spartania. Tí podobnými cvičeniami budovali skvelú kondíciu i perfektné tela. Práve tento aspekt oceňujú aj mladé faninky tohto športu, ktoré boli pri otvorení areálu. Čo sa na tomto športe páči? Dajo a Marko. A čiže chlapci, hej? Áno. Prečo? Lebo majú pekné tela. Pekne cvičia? Veľmi pekne. Neláka aj dievčata takýto šport? Tak podľa mňa áno, ja by som to chcela vyskúšať. No a na záver je tu ešte pozvánka pre tých, ktorí by si street workout radi vyskúšali aj osobne. Takže s radosťou každého privítame samozrejme. Kto chce ísť ku nám sa pripojiť do tímu, s Markom to tam máme na starosti. Že kto chce, kľudne street workout Levoča, na Facebooku si nás môžu nájsť, napísať správu, kľudne, nech sa neboja, nehambia, budeme len radi. We'll be right back.
obdobie medzi sviatkami patrí každoročne aj viacerým športovým podujatiam, ktorých korene siahajú aj niekoľko desiatok rokov dozadu. Jedným z nich je aj softtenisový turnaj o vianočnú raketu, ktorý na Štefana zapísal už svoju 32. kapitolu. Pred 30 rokmi sa tenis v zime nehrával. A hľadali sme riešenia, ako sa stretnúť počas vianočných sviatkov a vyplniť program a partia by sa zišla. Tak vznikla myšlienka v bývalej učňovskej škole pre nevidiacich pána Blažu a pána Gajdoša, kde oni to začali a prakticky vtedy sa to traduje a pokračuje to už 32. ročníkom. Aj napriek snahe organizátorov počet jeho účastníkov z roka na rok klesá. Smutné je len to, že čím ten turnaj má viac rokov, tým je menej ľudí. A bohužiaľ je to odraz toho, že mládež nemá záujem. Dokonca tí starší si prídu zašportovať, dá sa povedať, odísť od tých hodov vianočných a prísť trošku pobehať a stretnúť sa, porozprávať. Súboje vo dvojhrách sa hrali v troch vekových kategóriách, juniori do 15 rokov, dospelí do 35 a nad 35 rokov. Poslednou kategóriou boli štvorhry bez rozdielu veku. V minulom roku do 35 rokov bolo ešte 11 hráčov, dnes ich bolo 5. Na 35 rokov sme boli 6, minulom roku boli do 15 rokov 3 hráči, dnes už boli 4, ale aj tam vidím rezervy. Ide to pekne dole vodou. Mládež stráca záujem o šport, starší už nevládzu pravdepodobne. Musíme urobiť nejakú osvetu, aby sme prilákali nielen tenistov, ale vlastne aj vlastne nejakých nezávislých športovcov, ktorí by tu prišli. Aj preto sa turnaj od istého času hrá so softtenisovými loptami, aby sa ho mohli zúčastňovať aj amatérski športovci. O to je to zaujímavejšie, že sa vyrovnáva ten rozdiel medzi rekreačnými hráčmi a hráčmi, ktorí hrajú nejaký výkonnostný tenis. Tie lopty sú pomalé, to sa nedá dávať nejaké prudké podanie. A čo týka samotnej hry, vznikajú situácie, kedy aj lopty, ktoré by na normálnom tenisovom dvorci nevratili, tak ich vrátia a dokonca takým spôsobom, že sú nechytateľné. Napriek všetkému turnaj má svojich skalných účastníkov a dokonca aj mimolevočských. Z Pezinka? A čo vás sem pritiahol? Dúfam, že nie tento turnaj. Tento turnaj nás jednoznačne pritiahol ako prvá záležitosť. A ako druhej časti sme došli aj rodinu trošku popozerať. Syna tu máme. Syna. Kde je lepší ako nejaký pohyb na nejakých kurtoch alebo organizovaných pohyb, ako tie telefóny nešťastné a počítače. Som veľmi rád, že tu v regióne vôbec niečo také sa deje a my sme z Kešmarku a dochádzame tu na ten mix do Levoče. V Kešmarku nie je takáto príležitosť a preto chodíme tu do Levoče. Skončila sa štvrtá. No veľký úspech. A kto bol proti tvojí súperi? Kto všetko hral proti tebe? Šimon, Maroš a Marek. Čiže sami chlapci? Áno. Vy sa už koľkýkrát zúčastníte tohto turnaja? Áno, myslím, že 10. krát. V prvom rade sme sa prišli odreagovať od tých všetkých jedal, znížiť váhu troška a všetko, čo s tým súvisí, proste troška nový kolektív. A medzi tými sviatkami, že by sa človek, hovorím, že troška od tej práce, od tých sonov všetkého odreagoval. Hralo sa na troch kurtoch súčasne a v dopoludňajších súbojoch dvojici víťazné trofeje vybojovali Maroš Petrík v kategórii juniorov do 15 rokov, Lukáš Hrušovský do 35 a nad 35 rokov to bol niekoľkonásobný víťaz minulých ročníkov Juraj Lavko. Ten v popoludnejších štvorhrách spolu s Milošom Petríkom postupne zdolali všetkých svojich súperov, i keď vo finálovom súboji ich po jednoznačnom prvom sete riadne potrápili Cehuľa s Abrahámovským. Tí v druhom sete odvrátili nepriaznivý stav 4-2 na nerozhodných 6-6, no napokon podľahli víťazom turnaja v tiebreaku. Na sklonku starého roka vám prajeme, nech sú jeho posledné dni naplnené spokojnosťou, radosťou a zdravím. To všetko nech vám ale nechýba ani v nasledujúcom roku 2016. Ďakujeme všetkým vám, našim divákom, ktorí ste nás sledovali po celý rok a veríme, že budete aj v nasledujúcom. Posledné tohtoročné vysielanie už môžete sledovať aj prostredníctvom digitálneho terestriálneho vysielania na území celej Levoče i okolia. Stačí k tomu anténa a naladiť si televízny príjimač na 31. kanál. V tej súvislosti dochádza od nového roku aj k zmene termínu premiéry z pondelka na utorok. Najbližšie vysielanie po novom roku si teda budete môcť pozrieť až v utorok 5. januára o 18. hodine. Nerušený príjem, veselého Silvestra a šťastný nový rok 2016 vám praje kolektív televízie Levoča.